ukáž. No, ukáž, jak meraš trička. Ukáž. Ukáž ty, jak meraš. Tak, a jak odmeraš? Ježo. Ukáž, jak odmeraš. Tak, koľko centimetre? 20? No, druhé zober a odmeraj. No, odmeraj pekne. Toto odmeraj, no. Ukáž mamke, jak meraš ty. Pekne si daj tričko. Tak, a pekne odmeraj. Koľko má centimetre? Koľko má centimetre? 20? Ďalšie tričko. Jej, to je krásne. Nechcem. Nechceš také? No, pekne odmeraj. Koľko má? 20? Zatancuj, Timo. Jak tancuješ? S Riťou zatancuj. Ešte zatancuj s Riťkou. Toto. Tak, no zmeraj ešte. Zmeraj. Koľko má centimetre? 20? Toto. No, ešte zmeraj tričečko.